keď na druhý deň vyšli z Betánie, vyhľadol. Uzrúc zďaleka listnatý figovník, podišiel k nemu, či by na ňom niečo nenašiel. Ale keď prišiel tam, nenašiel nič, iba lístie, lebo nebol čas fík. Preto mu povedal: nech nikdy viac nikto nie je z teba ovocie. Počuli to aj učeníci. Modlíme sa, aby sme neprepásli Boží čas, v ktorom nás chce Pán zastaviť a pritiahnuť k sebe. Modlíme sa, nech Boh nájde na našom živote ovocie ducha a nie ovocie tela a sveta. Modlíme sa za rodiny obetí koronavírusu, za nakazených a ich rodiny. Modlíme sa za vládu, aby tam zavládla jednota, zdravý rozum a pokora. Modlíme sa za múdrosť pre krízový štáb, aby robil rozhodnutia v prospech občanov. Prosme, aby zodpovední prijímali rozhodnutia, ktoré budú viesť k radikálnemu zníženiu nakazených a mŕtvych a k oživeniu ekonomiky. Amen.